Hele, čaute všetci. Dal som to po tých schodoch na Batu Caves. A čo je dobrá správa pre teba, že ty už nemusíš, lebo ja ti to tu všetko nakamerujem a tým pádom nemusíš šlápať po tých schodoch. Ale nie, ja žartujem. Vybehni to, nie je to také zložité, nie je to také ťažké, namáhavé. Ja som si kúpil dole jednu kolu a neviem, 15-20 minút možno, 20 minút. Trošku zaberačka, ale v pohode. Chodia starší aj ženské s deťmi na rukách, takže to dáš, keď sem prídeš. Že? OK, otáčam kameru, snímam to všetko a za chvíľku som dole. Pozri, takto nejako to vyzerá, strašne vysoké to je. A jo, tam je nebo hore. Aha. Tak obloha je tmavá, ja som si myslel, že to je nejaký dom, ale v skutočnosti toto je nebo. To môže byť pekné cez deň. Keď skúsim zakryť toto svetlo. Takto, vidíš? Pekné, dobre. Poďme, nebudeme z toho robiť dlhé video. Tu sú nejaké obrady, majú tu svoje veci. Tam dávajú asi nejaké obete tam skladajú, alebo čo. Samozrejme, vyzuť sa treba. Toto prebieha na viacerých miestach. Toto. Evidentne majú z toho radosť, no, že sú tu. Tam sa aj vyberá nejaké poplatky. A to si myslím, že to sú dary vlastne. Alebo možno, že za to niečo dostanú, nejaké mastičky, alebo a niečo, čo tam dávajú, nejaké lupienky, alebo čo to tu je. Aha, toto. Jo. Prišla polka cibule. Ja vám tu do toho samozrejme nejdem mudrovať, hej, že čo je toto, jaká soška, jak sa sem dostala, čo to znamená, hej, a tak ďalej. Lebo ja to neviem, ja to nemám ani naštudované. Mňa to až tak do hĺbky nejako nezaujíma. Koho by to zaujímalo, tak si ľahko toto dohľadá na Google. Akorát ja vám tu môžem trošku komentovať vlastnú skúsenosť, či to bola zaberačka, či nie, a vlastné dojmy a pocity z toho no a to bude viac menej všetko z mojej strany, hej, lebo podľa mňa takýchto videí tiež nájdete na internete dosť a ja si to natáčam jednak pre seba a jednak aby ste vy poznali moje dojmy. Zbehneme ešte tu. Tu je tiež taký podobný obrad. No a tak, jak som spomínal dole, ale to bolo, tuším, že v predchádzajúcom videu, no tuto prebiehal pred chvíľkou taký istý obrad, ako je tam hore. A ja si myslím, že sa tu aj znova začne. Počkaj, oni dostali niečo. Aha, tu si pchajú do vlastných tašiek, oni dostali niečo, nejaké tašky a to budú pútnici nejakí alebo niečo a to samozrejme oni dostanú nejaké upomienkové predmety na to, že tu boli, no. To, čo som vám spomínal dole v tom predchádzajúcom videu, kto videl, kto nie, tak smrad, proste smrad je tu, hej.
samozrejme milión holubov a neviem čo, aké potreby oni tu vykonávajú a tak ďalej. A príjemný, strašne vydýchaný vzduch. No a čiastočne a miestami akoby som bol na záchode, ale na takom záchode v Motoreste za rána, hej, keď no fuj, nejdem to ani rozprávať, akorát som sa nadýchol. Fuj, dobre. Ja neviem, no bordelu je tu na to, že to je, neviem, či toto nie je aj najnavštevovanejšie miesto v celej Malajzii. Práve. Lebo, neviem, konkurovať tomu môže akorát tak Petronas, Twin Towers a možno Merdeka, ale v budúcnosti, hej, lebo Merdeka ešte nie je pre verejnosť otvorená. Som zistil. To vám ale poviem inokedy, v inom videu. Takže na to, že to je jedno z najnavštevovanejších, ak nie úplne najnavštevovanejšie miesto v Malajzii, tak na to teda je to strašný bregel. To si viem predstaviť, že by sa mohli o toto teda oveľa viacej starať. Keď to ešte aj pre nich má takú hodnotu duchovnú, tak by som povedal, že by to malo byť v lepšom stave. No, ukážem vám tento pohľad, potom to seknem, zídem dole tie schody a ešte odtiaľ urobím nejakú minútku a tým pádom bude končiť toto video, hej? Vidíš tieto schody hlavné. Týchto by malo byť 262 a plus ešte tam sú tie čo som, no už ich odtiaľ to neuvidím, tie čo som pred chvíľkou z nich zbehol dole. Čo ja viem, koľko ich je, dajme tomu, že to zakrúhlime to, že ich bude 38, takže dokopy 300 schodov ťa čaká. Nechoď sem, prosím ťa, nechoď sem cez deň, ale viac menej by som povedal, že za rána to slnko sem nebude piec, nebude opreté, lebo západ je podľa mňa pred nami. Tam niekde zapadalo to slnko, myslím, keď som ja došiel. Takže tak ako píšu na internete, že najlepšie sem ísť je ráno. No ale to vedia všetci samozrejme, takže vtedy tu je najviac ľudí. A tým pádom no, to bude taký masaker, no, toľko ľudí tu, hej. Ale nechoď sem po obede, keď je to slnko opreté do tohto. Ja som sa musel asi zo 5-krát zastaviť. Ako. Nie som na tom úplne najhoršie s fyzičkou, ale zase ani nie najlepšie. A tie schody sú brutálne strmé. Neobzeraj sa za seba, sa ti môže hlava zatočiť. Ale ako hovorím, chodia sem starší ľudia, maminy, z decka na rukách, jedno s druhým, takže keď to oni dajú, dáš to aj ty. Len počítaj s tým, že na šupu to nevyšlapeš, budeš musieť zastaviť. A keď ten oddych a ten odpočinok krátky bude spočívať v tom, že na teba pečie malajské slnko, tak to ťa zabije, nie že ti to pomôže chvíľka oddychu, hej? To ťa zabije. A dole v obchodoch si kúp takto keď ideš na večer, tak si kúp pol litra vody. Ja som si kúpil pol litra koly a vidíš, ešte polku mám, jo? Ale keď pôjdeš cez deň, tak potrebuješ dvojnásobok určite. Aj teplejšie bude a hovorím to už nie, že bude, ak bude na teba svietiť slnko, tak konečne. Jo? Tak dám pauzu a dole ešte také 2 minútky. Tam chcem niečo nakamerovať a končíme s týmto videjkom, hej? Zatiaľ ma nechajte zísť dole. Cestou stretneš opičky. Sú zlaté, ale dávaj si veľký pozor. Lebo som sa dočítal, že sú strašne drze a že vytrhovajú ľuďom veci aj z rúk. A čiže môžeš prísť, konkrétne aj upozorňovali samozrejme na telefóny a tak ďalej, hej. Takže ja to radšej teraz, no neviem, mám ísť?
Skúsim to držať pevne v ruke a idem. Čumí na mňa, čumí. No, keby po mne skočila a už krabla by ma, tak by mi ten telefon zobrala určite. Dobre, zase prerušujem. No tu popri schodoch ešte taký potôčik a maličký vodopádik. Ale toto vám chcem ukázať, pozri sa. Hej? O čom som hovoril pred chvíľkou. Posvetné miesto. Ja chápem, že nejakí blázni tu povyhadzujú kadečo, hej? Ale že proste sa tu nikto o to nepostará. Alebo nejaké... Ja neviem to pochopiť, hej? Ako to môže takto... Pozri sa tu. No, dobre, a ešte, keď kráčam, ohľadne tých opičiek, ja tam dole na námestí, tutok, ale vpravo v tej uličke, ja som tam natrafil na bandu, ale že 50 opic. Tak predstav si, že ideš tadiaľ a máš rúbsak napríklad na sebe a skočia na teba. A ja chcú ti ten rúbsak zobrať. Ako myslíš, že sa im to podarí? Tomu ver. Tomu ver, kamo, že sa im to podarí. A prídeš o rúbsak aj všetky veci, čo v ňom máš. A nie je to ešte, že budeš držať takto telefón v ruke ako frajer, hej, to prídeš o to určite. Bo oni nevedia, že či to chutí, alebo čo to vlastne máš v ruke, hej. A množstvo ľudí ich krmí. Tieto veci, čo majú na hlave, tak to dole sa to kupuje, alebo predpokladám, že sa to prenajíma ten nerezový hrniec, čo má na hlave. A do toho im niečo dávajú. A to asi, čo je to vnútri, tak oni to nesú vlastne akoby hore, hej, tomu, tam to odovzdajú proste. Nejdem to radšej komentovať, lebo fakt, no, pozeraj. Tak. Takže tie opice ti zoberú všetko. Zoberú ti všetko. A inak to je dôvod, že prečo som si nezobral rúbsak. Ja nemám na sebe rúbsak. Normálne mám kraťasy a košelu a telefón vo vrecku alebo v ruke, hej. Ale rúbsak, v ktorom mám všetky dôležité veci, nenechal som ani na izbe, lebo trošku mám problém s tým, jak sa tam oni pohybujú a nezatvárajú dvere za sebou a jedno s druhým, môže nám tam niekto vojsť. Mohol by som o to prísť, hej. A mám tam spolubývajúceho stoga z Afriky a čo, on bude krčiť ramenami a môžem s ním robiť, čo chcem, hej. Takže ja som si zobral tie dôležité veci so sebou. Na izbe som nechal len pár hlúpostí, nabíjačka a podobné veci. Tuto by som mohol ísť, ale musel by som sa vyzuť, ale to s tým nemám problém. Len, neviem, je to zavreté, alebo ne? Počkaj, tu ona už ide dať tabulu, ne? Či? Ne, môžem tam ísť. Ty kokos, a tam sú ešte aj schody. Počkaj. Tam sú ešte aj schody ďalšie. Ja neviem. Takto vám to zvonku nakamerujem. Nejdem tam robiť prehľadku toho, lebo to zase bude na dlho. Takže ja som si to zobral so sebou, ale ja to mám v motorke. Pod sedadlom zamknuté. Nemám to tu so sebou. Čiže jediné, čo by mi mohli tie opice vytrhnúť, je telefón. Hej? Na to si dávam pozor. A sledujem okolie, aby náhodou neskočili na mňa. Lebo tam po tých schodoch sa ako hodne pohybujú tie opice. Keď som išiel hore, tak normálne ma prenasledovali. Po ľavej, po pravej strane. Oni s tým nemajú problém, proste šlapu a samozrejme rýchlejšie ako ty. Takže, no a toto, hej. Pekne je nasvietený. Pekné. Počkaj, urobím si aj fotku. Takto. Toto ešte za vstupné sa zase môžeš pozrieť aj tam. Či? Nie je tam vstupné. Môžeš sa tam ísť popozerať. Vieš čo, ja
Ja tam nejdem, lebo oni tam prebiehajú tie obrady a mne to príde trošku blbé, že by som ich rušil. Ako neviem, že tá kamera ich, možno, že by ich nejako nerozčilovala, nie som asi jediný, ktorý to tu natáča, ale komentár, hej, že rozprávam pri tom. Či pôjdem dovnútra a nebudem rozprávať? Pôjdem dovnútra a nebudem rozprávať, hej? Tam je nejaká pokladňa, ale to zase si berú tie myštičky. Buď sú to myštičky, alebo je to polka cibule. To, čo bolo hore. Counter. Zaplatíš, dostaneš myštičku. Dobre. Toto sú duchovní, podľa mňa. Toto. Ja myslím, že je na čase skončiť, že? Počkaj, chcel by som ešte, že by som mal v pozadí takto. A takto sa s vami rozlúčim. Čaute. Pekný večer ešte prajem. Ahojte.